Jednoduché, že rob to na 100%, rob to srdcom, daj do toho všetko, čo vieš a proste ten tvoj klient vysnívaný sa ti raz ozve, že ja keď som začínal fotiť, tak mojím snom bolo, že chcem fotiť majstrovstva sveta v ľadovom hokeji. To som fotil, neviem, 8 rokov dozadu, neviem, 6, fakt neviem, typujem. Fotil som to niekoľko rokov dozadu, že prišiel som domov s tou vestou IHF a tak som si sadol na posteľ a vravím, že a čo teraz, že toto si chcel, že okej, že nebolo to ani také, jak si čakal, že okej, hokej a každý iný, akože reálne, čo som fotil bežne, že vlastne som zistil, že čo z toho mám, že som si splnil ten sen, že snom nie je, pokračuješ ďalej. Že fotiť toto, chcem fotiť toho interpreta, že pre mňa je snom byť akože robiť, čo ma baví a byť šťastný v živote, že to není o tých akéby, že jednotlivých krokoch, že teraz som fotil toto, že... Like a boss.